Asi každý z nás už požičiaval niekomu peniaze, buď kamarátovi alebo niekomu príbuznému. V tejto časti podcastu Právo a občan si povieme, čo robiť predtým, ako niekomu požičiame peniaze, počas požičiavania peniazy a potom, ako už niekomu peniaze požičiame. Opäť si to znázorníme na prípade pani Evy, ktorá stretla svoju známu v autobuse, nevidela sa s ňou už dlhé roky a po milej konverzácii ju táto známa požiadala o požičanie 100 eur. Pani Eva sa jej opýtala, na čo peniaze potrebuje, a táto známa jej povedala, že nedávno požičala svojmu synovi 1000 eur a teraz nemá ani na bežné výdavky a potrebuje tých 100 eur aspoň do najbližšej výplaty. Toto je inak dôvod, ktorý často uvádzajú ľudia, ktorí si požičiavajú peniaze. Chcú vyvolať dojem, že aj oni sú tí, ktorí sú ochotní iným požičať peniaze a preto by malo byť spravodlivé požičať aj im. Ako zareagovala pani Eva? Otvorila peňaženku a dala svojej známej 100 eur. Bez svedkov, bez písomného dokladu a bez akýchkoľvek iných dôkazov. Samozrejme pani Eva bola pod určitým tlakom a asi mnohí by sme reagovali rovnako. Čo však mohla pani Eva urobiť lepšie? Asi najdôležitejšou vecou, ktorú môžeme urobiť vždy a mali by sme ju aj urobiť, je, aby sme určili termín, kedy sa má pôžička vrátiť. Je to totiž aj podmienka platnosti zmluvy o pôžičke. Ak tento termín neurčíme, jedná sa o bezdôvodné obohatenie. A tam plynie aj iná premlčacia doba. Pani Eva sa mala teda so známou dohodnúť, kedy presne, teda v aký deň jej peniaze vráti. Určenie termínu vrátenia pôžičky nie je dôležité len z právneho hľadiska, ale dostáva dlžníka aj pod určitý tlak. Je totiž veľký rozdiel, či ideme za dlžníkom po pol roku s tým, že nám mal peniaze už vrátiť, alebo s tým, že sa ideme ešte len dohodnúť na termíne vrátenia peňazí. Ďalšia vec, ktorú môžeme urobiť pred požičaním peňazí, je spísať o pôžičke zmluvu. Zabezpečíme si tak dôkaz v prípade, že by niekto spochybňoval, že dlh vznikol. Ako dôkaz nám nemusí slúžiť len zmluva, ale napríklad aj svedkovia, pred ktorými peniaze odovzdáme. Ak by sa dlžník zdráhal prevziať peniaze pred svedkami alebo spísať zmluvu, je to prvý signál, že by sme mu nemali požičiavať peniaze. Sme to totiž my, kto vstupuje do rizika, že sa nám pôžička už nemusí vrátiť. Máme preto právo zabezpečiť si o pôžičke dôkazy. Ďalšou vecou, ktorú by sme mali overiť predtým, ako požičiame peniaze, je skutočnosť, či má dlžník nejaký majetok alebo príjem, teda či má nejaké zamestnanie alebo napríklad nejakú nehnuteľnosť, ktorú by sme v prípade vymáhania pôžičky mohli speňažiť. Keď to teda zhrniem, predtým ako požičiame peniaze, za prvé, vždy dohodníme deň, kedy sa majú peniaze vrátiť. Za druhé, zabezpečme dôkazy o tom, že sme peniaze požičiali. Za tretie, overme, či dlžník má nejaký majetok alebo príjem. A ak nám to nestačí, môžeme sa poistiť ešte aj tým, že si od dlžníka vypýtame záloh. Teda napríklad dá nám na určitý čas hodinky, až dokým nám nevráti peniaze. Podobne postupujú aj banky pri hypotéke, keď si pôžičku zabezpečia tým, že zriadia k nehnuteľnosti záložné právo. Keď potom dlžník nesplatí pôžičku, jednoducho jeho nehnuteľnosť predajú a uspokoja sa z výťažku z predaja. Pri požičiavaní peňazí je naozaj dôležité byť opatrný. Myslíme na to, že ten, kto si od nás požičiava, je často omnoho skúsenejší ako my a vie, aké triky na nás použiť. Kým my niekomu požičiavame peniaze možno raz za 2 roky, notorickí dlžníci si požičiavajú aj každý deň alebo každý týždeň. Sú teda omnoho skúsenejší a naozaj vedia v týchto veciach chodiť. Čo robiť, keď už sme peniaze požičali? Opäť si to môžeme znázorniť na príklade pani Evy. Tá požičala peniaze bez svedkov, bez písomnej zmluvy, bez zabezpečenia zálohom a dokonca, čo urobila si najväčšiu chybu, aj bez termínu vrátenia pôžičky. Prvú vec, čo by mala pani Eva urobiť, je teda kontaktovanie dlžníčky a dohodnutie termínu vrátenia pôžičky. Čím skôr začne pani Eva konať, tým väčšiu šancu má, že sa jej peniaze niekedy vrátia.
Dokonca aj zákony nás nutia, aby sme dlhy vymáhali čo najskôr. Preto ustanovujú premlčacie doby, po ktorých je dlh už takmer nevymožiteľný. V prípade zmluvy o pôžičke je premlčacia doba 3 roky. Teda ak pani Eva začne dlh vymáhať až po 3 rokoch, má takmer nulovú šancu, že peniaze niekedy vymôže. V prípade pani Evy je však premlčacia doba ešte kratšia a sú to len 2 roky, pretože pani Eva nedohodla termín pôžičky. Zmluva o pôžičke je teda neplatná, pretože odporuje zákonu a tým pádom sa má za to, že ide o bezdôvodné obohatenie. Premlčacia doba pri bezdôvodnom obohatení je len 2 roky. Ak sa pani Eva neobratí na súd do 2 rokov, má už len veľmi malú šancu, že sa jej peniaze podarí získať súdnou cestou. Toľko teda naše rady ohľadom pôžičiek. Ak si z tohto nič iné nezapamätáte, tak si zapamätajte aspoň to, že pri požičiavaní peňazí je potrebné určiť termín a konať čo najskôr. Tento podcast je súčasťou iniciatívy Viac rovnosti, kde sa snažíme o riešenie problémov bežných ľudí a o odstránenie extrémnych majetkových rozdielov v spoločnosti. Môžete sa k nám pridať, nahrávať podcasty alebo zverejňovať blogy, alebo môžete byť len pasívny člen, ktorý bude dostávať informácie o našej iniciatíve. Nájdete nás na Facebooku alebo na stránke viac-rovnosti.webnode.sk. Do počutia na budúce.